Jitzfluencer Marek se svou firmou Zajtra vyvíjí software, ktorý môže letieť do vesmíru. Denny, jelikož nechci, aby ty zde vesmíru letel, tak ti dneska nechám do. Ahoj Marku. Čau, Kika, vítaj u nás. Marku, tebe už odmala lákal vesmír, takže bolo jasné, že budeš podnikať ve vesmírnom průmyslu? A práve že vôbec. my sme sa k tomu dostali ako slepá kura k zrnu úplnou náhodou. A jak sa to tak stalo? A vyhrali sme hekaton, ktorý bol zameraný na spracovanie družicových snímkov a to bol náš štart. A to bol první hekaton, ktorého ste sa účastnili? Práve že nie. My sme mali už predtým partiu. Pod, pod jednou značkou sme vyvíjali weby a mobilné aplikácie to nám časom krachlo a začali sme chodiť po hekatonoch a tak sa to stalo. Takže na tých predchozích hekatonoch ste taky byli v tom stejném týmu nebo podobném? Ten tým sa troška obmienal, ale v podstate ten posledný sme vyhrali v tej zostave, v akej dneska nejakým spôsobom pracujeme a pomaly sa rozrastáme. Takže výhra toho heketonu byl ten start tej vašej firmy. V podstate áno. Vtedy za nami prišiel náš aktuálny partner, on nám v podstate ponúkol celé zázemie, povedal nám, chlapci, poďme to spolu rozbehnúť. A vtedy sme sa ako do toho pustili. A teraz už fungujeme rok. A když ste zakládali tú firmu, tak ešte ste studovali, nebo už ste mieli dostudováno, jak to vlastne bylo? A my sme vtedy všetci študo študovali. My sme končili bakalára. A dvaja z nás chceli ísť dokonca do Viedne na školu kde sme boli už aj prijatí, ale nakoniec sme sa rozhodli, že ideme proste toto robiť naplno a odložili sme teda viedeň a teraz niektorí študujú a niektorí to tu máme jako full time prácu v podstatě. A ty jsi od začátku třeba věděl, že chceš jít tou cestou podnikání, nebo ti někdy napadlo, že budeš zaměstnaný? Co tě víc lákalo? Já ja jsem dlouho robil freelancera, a jsem byl zaměstnaný tu v Brně o vývojářské firmě, ale vždycky má to ťahalo k tomu podnikaniu. Já ja si dokážu představit, jak normálně asi, jak, jak je to je zakládat startup, ale jaké to je zakládat vesmírný startup. Myslím si, že je to akoby veľmi podobné. A tu tunak v Brne je ako množ, veľa množno, možností. Je tu IC, ktorého sme súčasťou A takisto sme dostali podporu od biznisového inkubátora od ESI, ktorý sa volá ESABIC. A tam tá podpora vypadá aj jak v tom ESABICu? Tam, keď vás inkubujú alebo vás vezmú do ESABICu, tak získate podporu 50 tisíc eur a získate technický mentoring, biznis mentoring, konzultácie, kancelárie a podobné veci. A jak je na tom vesmírný průmysl v České republice, nebo teda přímo v Brně? to, je, to je ťažká otázka. Ja si myslím, že je na tom lepšie, ako by si laická verejnosť mohla myslieť. Máme tu skvelé firmy v Česku, obzvlášť Brne, ktoré sa venujú všetkým rôznym oblastiam, ako výskum, vývoj, výroba a tie možnosti tu akože sú. Co vy v tom vesmírnom průmyslu robíte? My sme v prvom rade softverová firma. Čiže na samom konci sedí programátor a píše kód ale tvoríme software, ktorý letí do vesmíru alebo ktorý funguje tu na Zemi, čiže v dvoch oblastiach. A môžeme si to ísť nejak podrobnej probrať nebo ukázať? Určite, poďme na to. Když sme se predtým bavili, tak si říkal, že děláte software do dvou oblastí kosmického průmyslu. Mohl bys nám teďka ty dvě oblasti nějak víc popsat? Tak ty dvě oblasti se volají upstream a downstream. A upstream je v podstatě všechno, co poletí na orbitu alebo do, do vesmíru. A downstream je vtedy, keď využívame kozmické technológie tu na, na, Zemi. A tie kozmické technológie sa na Zemi dajú použiť k čemu? Nebo k čemu je používate vy? A konkrétne my používame družicové snímky, a ktoré analyzujeme a poskytujeme niekomu pridanú hodnotu. Napríklad ten náš produkt, ktorý vyvíjame, je zameraný na lesníctvo, kde na družicových snímkoch sledujeme aktivitu lesov, zdravie lesov a tieto, tieto analýzy poskytujeme práve vlastníkom takýchto, takýchto lesných parciel. A když vy takhle můžete dodávat ty snímky toho lesa, proč ten majitel lesa se nemůže jenom podívat do toho svého lesa, ale ty snímky jsou výhodnější? No, to je právě ta pridaná hodnota, kterou my se snažíme dostat na trh, že ten vlastník lesa šetří svoje náklady, povedzme, na ľuďoch, kteří chodí do toho lesa, na, na palive, ktorý, ktoré které tam míňají. A, a tí ľudia môžu robiť dôležitejšiu činnosť. A my mu pra, pra, na pravidelných uh, bázach dodávame tieto dáta veľmi veľkých území. Čiže on ako človek, ktorý rozhoduje, je schopný priamo od počítača urobiť uh, akoby nejaký action step. Ty snímky družicové, tak ty získávate jak? Je k tomu potreba mít zaplacený nejaký prístup nebo sú voľne dostupné? Čo sa týka snímkov, ktoré bežne my využívame, tak sú z európskych družíc, tie sú, tie sú voľne dostupné. Ich problém je, že majú niekedy menšie rozlíšenie a, a vtedy potrebujeme, povedzme, zaplatiť prémiových poskytovateľov družicových snímkov, kde tie snímky sú o mnoho kvalitnejšie. A když sa teda teďka ešte vrátime k tomu upstreamu, tak tam máte co za projekty? Čo sa týka upstreamu, tak my v podstate programujeme stavaný software na takýchto doskách, kde napríklad môžem spomenúť jeden z takých projektov, ktorý poletí na Medzinárodnú vesmírnu stanicu. Je to biologický experiment a takáto doska, ktorú my naprogramujeme, tak bude riadiť biologický experiment so žabami. A ten bude vypadat jak? Nebo co s těmi žabami bude, bude dělat? Tá doska bude cirkulovať vodu nejakým spôsobom tým žabám, bude ich krmiť. A, a pridaná hodnota toho celého je, že to nebude musieť robiť astronaut. To znamená, že on spustí uh, takúto, takýto vstávaný uh, experiment, tá doska bude riadiť celú tú krabičku a na konci sa to jednoducho pošle na Zem. A na Zemi sa bude skúmať, co? A na Zemi sa bude skúmať um, nejaký dopad na imunný systém. Mm -hmm. Ty si říkal předtím, že podnikáte teprve rok. Jaké máte plány dál do budoucna? Tak my, aby sme firmu v začiatkoch uživili, tak sme robili aj projekty, ktoré nesúvisia úplne s vesmírom. Postupne by sme sa chceli zamerať hlavne na tieto vesmírne projekty. To je prvá vec. A druhá vec je tie projekty, ktoré poletia reálne na orbitu. A, tak je to beh na dlhú trať. Chceme, aby tie projekty, tie misie úspešne dopadli. A potom takto zbierať to portfólio, volá sa to akoby Space Heritage zbierať, jednoducho dostávať sa čoraz viac a, k týmto spaceovým projektom. Je nieco, co by som za sebe doporučil začínajúcim podnikatelům? Mám možno iba jednu vec a to je užívať si celý ten proces. Je to hra, hrajte sa s tým a nebáť sa robiť chyby. Tak super, ďakujem moc za rozhovor. A ja. A pokud i vás zajímá podnikání nejen ve vesmírném průmyslu, tak se určitě podívejte na náš web, sledujte naše akce, na kterých se dozvíte o podnikání mnohem víc.